Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako zmeniť písmo na iPhone pre iOS 18 a novšie. Najprv otvoríme nastavenia, potom scrollujeme dole, kým neuvidíme položku všeobecné. A na tu klikneme. Scrollujeme dole, kým neuvidíme písma, čo práve vidíme tu, a klikneme na to. Potom klikneme hore na systémové písma. Tu uvidíš písma, ktoré už v iPhone sú, môžeš si aj stiahnuť nové písma. Uvidíš ikonu na stiahnutie, napríklad si stiahnem toto písmo. Chvíľu to potrvá. A potom ho máš stiahnuté. Potom sa vrátime späť a ešte raz. A potom sa vrátime do nastavení. Pod všeobecné uvidíme prístupnosť a na to klikneme. Scrollujeme dole, kým neuvidíme klávesnice a vstup textu. Klikneme na to a úplne hore vidíme možnosť plávajúce zadávanie textu. Momentálne je vypnutá. Klikneme na ňu a zapneme ju, potom vyberieme písmo, teraz je nastavené na štandardné. Klikneme tu na to a potom si môžete vybrať písmo. Ja si teraz napríklad vyberiem tento typ písma. Keď potom píšete, vyzerá to takto. Uvidíte svoj text zobrazený v zvolenom type písma. Žiaľ, samotné písmo sa nedá zmeniť. Len keď píšete mail, uvidíte túto šípku. Je vpravo hore nad klávesnicou, nad U. Klikneme na ňu. Potom ideme úplne doľava na A. Tu môžeme znova zmeniť písmo. Môžeme si tu niečo vybrať. Bohužiaľ, inak sa to nedá. Ak vám toto video pomohlo, potešil by ma like. Dovidenia.